Takže nazvejte vám Joshua, ja som to sám a ideme hrať Sandbox a malo by to byť niečo také ako i bude to hra pre hráčov Sofie, takže bude to super bomba, facka, frčka. Zatiaľ som nič nepokázal, možno aj viem prečo. Dobre, loadinguje sa mi, toto je strašne bezpečné, však dobre. Je to loading. Ideme tu práve získať čo najmenej FPS. Dobre, máme tu, teraz som dal tú piesok, hej, a ideme tu urobiť pláž. Takže tu je pláž. Tu dáme vodu, vodičku a musíme tu dať potom bomby, TNT samozrejme, nesmie chýbať, lebo však sme v Minecrafte, vieš ako. Urobíme to takto, dobre, sexy to urobíme. A výbuch sveta sa stal na nepomôckom svete. To sa niekedy stáva, hej? Budeme hovoriť, že to sa niekedy stáva. No, takže, tu je Blue Fire, tu neviem čo je, to je čarodejníc, not gate, to je, že tam si prdneš a si mŕtvý, amen, s tebou je život. Spadni! Tak ty si